Takže vítáš Ziroj a... Teblas Killer 1. A? A Rude 58. Tak, vítam vám v novej série, normálneho Minecraftu. Tak my sme si tu už nakopali troška diamantov, sme to zabudli natočiť, čak, Rude? Áno, presne tak, ako hovoríš. Ty to vieš nenatáčať? Kde ste, chlapci? Toto čo je? Počkaj, hej, dobré. Takže v tejto Vy tu sérii máte by som portál? No, keby šiel. Poďte za mnou, ideme kopať. OK. Dobre. Ale ja potrebujem kromp. Truba, mám dva, na to máš jeden. Dobre. Thanks you. OK, poď. Tu som, Nemáte baňu. A Ziroj, no, máš fakle? no, OK. no. Let's go. Troška začal kopať. Prepač. V druhej sérii by som si chcel postaviť dom, čak by sme si chceli postaviť dom, nie? No No. tak. Chceli by sme. Stihneme. Máme. Ale tak možno aj, čo ty vieš? Možno stihneme, a možno nie. Tak. Kicko, vieš čo, dajme pár faklí. Polasa. Ja ťa zabijem. Aké sme výške? Au, nie no, Tak my sme 55. Ty si reálna svieňa, ja sa s tebou neviem, ja sa odpoviem radšej. Ako si ma nazval? Ziroj. Ako si ma nazval? Ja. Nie ty. Ja nejako, prečo? Nie. Kde ste? Kde ste? Nie, vážne, prepáč. Ty si cool, Ziroj. Hej. Či je to špatne? Si ma nazval Kicko. Ty si sa nazval. Teraz to môžem vypípať. Môžeš. Hej. Ale nie, prepáč. Ideme kopať hlinu. Ja som nechcel. Ale ja som nepovedal, nič také. To nebolo. Nevymýšľaj si. Dobre, povedal som to, priznám sa, dobre. Keď ti to ukážem. Samý kameň. Nek. Kebyže tu aspoň niečo je, tak by som... Vieš čo? Kamen som ešte v Minecrafte nevidel. Ejha. To je taká surovina, ktorú nevidno. To diamanty, to sú všade. To sypeš. Jaj, kebyže sú na povrchu diamanty. Digdilino, Keď princesna. sme hrali, Jo, našiel som jaskyňu. hej, Hej, ale je tam nejaká reska. poďme sa na... Čo? Tu som pri tebe, Kicko. Poď hore, vyjdi hore tými schodami. Čakajte. Dojde si. Tu, a Dám to počkaj po- ešte na tohto. Nie, Čakajte. a tu dole, počkaj. Počkaj prvý, lebo ja sa bojím ísť. Ja nemám ani fakla, ani nič, vieš. Sa bojíš ja sám seba. Taká reska. More ma tu už nerob, baguje. Čo robím? Taká reska. A je tu reska, kúkaj. Vykop túto blok, tu kde je tá diera niekde. Vykop blok. V pohode. No vidíš? Rezidencia, no. Mne to ide všetko. Aha, jasné. Ale ti tam nejde. Bože. Poďte sem kopať, vy Dilinovia. Hej, my tu kopeme železo, tak kúpeš vieš čo. Železo, Kam? to ide mne. Matúško povedal, že to ide mne. No, Či Ruda, ide to. či ja sa volá. Ty si ma urazil. Ty si povedal moje meno. Ty si čo? Tak ja najprv poviem Zirojové meno. Potom ty, no priezvisko, tak. Alebo ako môžem volať meno takto. Tam bude niečo veľkého určite. Tu je drevo. Jo! Jo. Počkaj. Buďte všetci si radi. Jo. Poďte, boha. No vieš čo, teraz zase... Vy ste... Magori. A ja Choď, Matúš, choď tam do tej diery, ja tu vykopem. Veď choď, do tam. Choďte tam, choďte... Trubán, Nie. choď tam. Boha. Iron.
No, Ten mám ja. Hej, vykopem ti ho. Kopni ho, hej. Ja si Ale vykopem. mňa už dokázal ani krompač. Ja si spravím iba jeden krompač, hej. Nič iba jeden krompač. Adam, to idem nie, či Zíroj. Ja ti ho dám, veď to je Dobre. spoločné. Á, čo ja mám? Zíroj. Tie zelené kamene. OK, kamene. Mám jeden ten smaragd. Zíroj. Zíroj. Vždycko chudák. Ja sa Silný musím trubo. portovať. Príjmi to. Bože, veď tu máš oný. Veď ale... Ty si... Aha. Teraz sa ti to vykopem. Počkaj, Zero, hore poď. Tu bude spawner. Tam. Zíroj, a dáš prosím ťa fakle. Pán. Ja idem sem, tu je to vytopené. Poďte sem. Veď tu bude Ja tu spawner. Ty si... Ako vieš? Počkaj, Čak, tu ja budú idem. diamanty. Hej, Čak. Ja som tu už našiel diamanty, tak ticho. Hej. No a bez nás tam išiel. Búzi. Že ja dávam na zem oni. Lopatu. Ja. A tu Zíroj. je ten spawner, akože. A jo, počkaj, niečo Kde spravím. ste? Len neviem, ako sa to teraz crafty. Ahože, Au! Nerob. OK, počkaj. Jedlo mám, dobre. Môžeme ísť ďalej. Ako tam? Tam skáče, au. Môj Hungry Bard. Počkaj, možno sa niekam prekopem cez tú hlinu. Spáša. Taká je dlhá tá hlina, ježiš. Keď kop to uhlie, čím budeme páliť? No tak drep. Sa ti hovorí, keď máš brnenie. A? Dobre? Niek uhlie hore. Iron. Ja musím vykopať uhlie, lebo ja si chcem spraviť vlastné faktory. Aha, iron. Hej, iron. Keby si našiel železie, by som bol radšej. No, Aha. no okay. Máme toľko železa, že cigáňom môžeme rozdávať. Hej, ja som tam Matúšovi 38 železa. A on to všetko minul. Všetko. Počkajte chvíľku. Hrabe ti. Počkajte chvíľku. Adam, my sme sa dostali tam, kde sme aj boli. To si myslíš Do len te- ty. Sem poď. No poď sa sem pozrieť. Poď sem. Niečo ti ukážem. Že mi ho dáš. Ber si to. Je to spoločné, aj tu je. Hej, jo, spravím si ja z toho brnko, lebo ja nemám. Ale správ si najprv železné veci a potom brnko. OK, sa tu naspäť, hej. Nie, nie si. Chlapci, ďalšie doly. A smaragd. Ježiš, trúban. Mám 2. Som sa zlákol, že čo aký... Vieš, koľko ja mám smaragdov? Koľko? Aj 50. 38. Hej. Typoval som 50. Tu sú zombíci niekde. Poďte sem za mňou, dajte tupla a potom mňou je zombík. Počkaj, No, tam ja je dole. dám topal, len počkaj chvíľku. Počkaj, ešte si. Toto je dobré. Toto je ako v prvej sérii, čo sme natáčali. Počkaj, ako sa voláš? Ako sa voláš? Uop. Au. To Okay. bolelo. Podľa sa, OK. GP, a kde boli tí zombíci, akože? Tu sú dole. A tu sú, vidím. Ja ho zabijem. OK, bože. Nakopem rudit, hej. Creeper. Pozor, za tebou, pavúk, Zora, pozor, za tebou. Hej, za tebou, tu za mňou je pavúk. Počkaj, ho zabijem. Ďalší pavúk. Bože, poď sem. videl si pavúka, aleluja. Videl som, ale ono je, chcel som ti ukázať. Ja idem pri lavu, tu budú diamanty. Ahoj, ty ideš z tej strany, ja idem z tejto. Tornádo. Ja si tu kopem uhlie. Tam diamant. Smaragd! Diamant! Hej, Diamanty! si riadne hnusný. Počkaj, Veď on ich nemá, ty. ja som prikyckavý. Creeper! Zlato! Oh shit. Poďte sem, poď sem. Dvaja creepery! Ja som, Help, please, help!
Ale nevieš to, Rýchlo, nevieš dvaja to. creepery. Ale Veď nedávaj ku mne. Au, nemám málo života. Ziroj, ukáž to. Poď sem, poď sem. Ja, ty si to ešte nevykopal? Nie. OK, tak to vykop. Kúkaj. Oh, wow. Počkaj, choďte preč, ja mám šťastie na sekery. Oh, diamond. Like a diamond. Like a diamond. Tu je koľko. Koľko ich tam je? Hovor. Daj mi melóny, mám prázdny hamburger. OK, počkaj. Ja mám 3 staky. Mám 4 diamanty, okej. Oh, OK. 4 to nie je až tak veľa, ale dosť. Na to, že si to... Nie je to tak veľa, dobre, nedám ti ani jeden, si to pokazal. Budem Dáš mi 2, Adam? Na čo ešte 2? Dám ti Alebo 3. Díky. Ziroj. Keď povieš, na čo ti sú, tak on povie viacej o číslo. na čo ti sú? On je dobrý. Kto je dobrý? No tento, ako sa voláš? Počkaj. Zero. Á, skeleton. Tento temp, či ako sa volá. Ja? No, ty si dobrý kam. Á, skeleton. Či čo to je? Á, smaragdy. Čo? Á, lapis lazuli. Si pamätám, že keď Zero natáčal s Ultra Duhov, s týmito. A s tebou. To boli, no a so mnou. To boli také videá trápne, že až... A teraz je to akože čo? A tak teraz je to lepšie, ale vtedy ste tam robili také kraviny, že... Kúkal som to. Zrazu. My sme to kúkali, že? Matuško. Mám kopať aj lápis? Nie, to nechaj tak. Všetko kop. Všetky... Áno, Kde suroviné. ste? Portni ma. Ty máš taký klapač. A... Čo pri tebe, Ježiš? Truba, tu som. Ja. Však my nejdeme bez teba ďaleko. Ale keby, tak sa portne, že? To je výhoda tohto servera. Vykopo. To si piš. Čo mám vykopať? Či ten server? Nič, tu je zlato. Tak kopeme s trubanom zlato, vieš. Budem mať zlato. smaragd. Škoda, že smaragd nie je ako diamant. Boha tam, au. Aha, toto chceme. Sem poďme. Á, Čo? Matúš, ja ťa. Čo je? Čo som spravil? Dostal si nás do pasce. Aha, jasné, to je pasca. Počkaj. Kde si? Som skočil do hlavy, sakra. Ale pomaly. Jo, Kicko, díky za ten oný... Za čo? Za to brnko. Zohňozdornosť. Ma nezabila láva. Jo. Ja mám čo? Díky. Boha tam. Ale trošku sa pokazilo to brnko. No, trošku. Trošku už je skoro rozbité to brnko. Počkaj, ja vám dám na vás TPA. Na mne nedávaj, mne sa akorát rozbil krompáč. Musím si opraviť. Daj, príjmi to. Počkaj. Okej. Počkaj. Dal som. Dobre, idem si daj ti tam všetok iron. Matúš, odomkni tú onú truhlicu. Počkaj. Vy ste takí idioti. Prečo? Čakaj. Hej, poď sem. Čakaj, veď ma nebí, au. Čo je? Matúš, veď to odomkni. Počkaj, Dobre, Kicko, mám ti niečo ukázané. Kop Čo je? iron. Počkaj. Ja už Kde? nemám krompáč, takže... Nemôžem. Tak on ako rýchlo ťaží. Tak ja sa keď mám diamantový krompáč. A ja budem mať, haha. Sorry. A mňa už nebuchajte, ja mám malý hungry Ja mám bar. druhý, kúkni. Aha, Už dva krompáče? kúkni ako tento druhý kope. Kúkaj. Veď si mne povedal, že máš dva. Lebo by si nepriel. Ty máš nežný dotyk. Aby si ja zohol. mám aj nezničiteľnosť 3, efektívnosť 4, nezničiteľnosť 3, efektívnosť 4 a nežný dotyk. A ešte na obrnení mám nepriestelnosť 4, trojne Si to 2, otvoril. ochrana Už som ti 3, dal- Počkaj, nechaj to železo jedno tam. OK. Daj Môžeš mi, to. ostatné si zoberiem ja, hej. OK. Hej, si spraviť dva krompáče, vieš, lebo mi došlo. A nemám sa to dostať. Máte niekto drevo? Ja. Ale Daj. počkaj, a na čo chceš treba? Pozor, na bok Si jen crafti veci.
Ok, počkaj, musím si vykraftiť ty. Styky mi daj, styky. Strik. Počkaj, čakaj, ja si vykraftím iba toto, čakaj, dám ti styky. Sem poďte, našiel som. Počkaj, ja ti idem nakopať, Našiel ježiš. som pokračovanie. Ok, počkaj, Zero, hej. Dajte na mňa tepla obidvaja. Ja dám topa, truba sa potom až topa, hej. Veď Matúš, daj mi to drevo, boha. Kopnem ti drevo. No, už máš drevo. No, počkaj. 7 tu máš. Stačí? Hej. Ty zober si to ostatné. Našiel som ďalšie diamanty. Dip. A my s trubanom iba železo. Mám tu kamaráta po teba. Takého. Niečo tu buchlo. Oh, my kamoš. My kamoš. Tvoj kamoš buchol v boji. Oh. Boh spravil. Aha, vidíš? Boh. Poď sem, poď za mňou. Počkaj, ja ťa nevidím. Vidíš môj nick? Daj na mňa tepla, alebo ti zabijem. Počkaj, žijem. Hej, počkaj, kopem ešte železo pre trubána. Daj rýchlo, lebo mám už tepláce napísané. Počkaj. No dobre. Dám to. Aha. Aký kúsok som bol od teba. Ja také nevidím, no tak. Taký slepý. Ja mám Počkaj. 50 iron. Wow. 53. Oh! Oh, baby iron. Kto ho bude Tyron. A poď sem, Kicko. Či, Kde si? tu som. Poď sem. O, creeper. Aaaa. Veď prečo si ma tam zhodil, Lebo Ježiš. si mi niečo povedal. Ja viem, ja som sa ťa ospravedlnil. A ja veľmi dobre viem, čo sa... Diamant. Diamant. Ja nevykopeš tým. Vôbec. To som ho vykopal. Veď mám diamant. Veď nerob, Ježiš. Veď nerob. Zero, ja s teba nebudem hrať. Počkaj. Daj mi všetky veci, aj s tým diamantom mi daj. Dobre. Lebo to už nie je Už sranda. neviem ani prečo som ťa zabila, tak pohľadí. Jaja. Ale pre mňa to nie je pohľad. Jaja, ty si mi pomenovala inak. Aha. No, poď na mňa tepla a nakydám veci. Veď som dal. No. No, Všetko tu je, počkaj. počkaj, hovor, čo nemáš. No to nemám, áno, presne. Mám diamant. Ešte jeden krabač mi chýba. Okej. Motropka. A myslím, že mám všetko. Vieš čo toto za vec? Kúkaj. No. Ale to je blbé dosť, podľa mňa. Čo? Veď. Neviem, kde je sever teraz, Ježiš. Ďalší diamant! A ďalší! Už mám 3. Veď, bože, Nedopovedal som to celé. Nerob! Bože. Veď, Zero. Ma killiš furt. A sme tu iba my traja. To si píšu, to je náš server, nie? Tam máš vec. Ježiš, s tebou je hrať otrasne. Hej, tak vieš čo, keby som... Dobre. Ľudia, prepáčte za debilného kamaráta. Ale je to môj kamoš. Ziroj? Daj mi tie 3 diamanty. Čo som mal? OK, chlapci, plné brnenie, lomeno, Daj mi TP. diamanty. A ako sa voláš, Matúš? Ja, počkaj, Rudé. Zero, daj mi tie 3 diamanty, čo som si vykopal. Ziroj. Portni ma, ty debil. A kde ťa mám portu? Do steny? Ziroj. Veď mi daj tie diamanty. Ja ich nemám.
Vôbec. Bol tu creeper a buchol. Áno, Ja ti vieš? dám jeden, Matúš, ak chceš. No tak daj. Stačí. A zobrá mi to, svinia. No vieš čo, s vami je hrať potom. Ja ti nič nerobím. Nie, ty ale, ja myslím. Zirojka. Poď sem. Creeper. Nejdem. Creeper. Kde? Creeper, za tebou, Adam. Kde? Prajem vám. A fakla mi chýbajú. Cigaň. Ja mám 12 uhlia. Mišo. Vieš koľko mi trvá musíš vykrútiť? No, Fakla. čakaj. Mora, ty si riadne hnusný, keď... Ziro je... Ziro je riadne... No, čo je? Nič. Chcel som ti dať diamanty. Daj. Mne daj. Ja som vykopal 3, ty si cigaň. Daj mi aspoň, Každé moje meno stojí 3 diamanty, tak ticho, hej. Aha, až teraz si to vymyslel. Dobre, Môžeš vrácať, lebo dobre, tak mi daj ešte 6 a bude dobre. kebyže mám nejaké. Si ich vyrob. Stačili by mi 3. Tam nič není. Kde si ty, Ultra Dua? Aká ultraduhá. Ktorá? Dobre, tak Kto? poďme domov. No dobre, ale ja Ja tam nemám. nemám set home, tak... No. Ja nemám žiadne... Daj na mňa port. Ja? Ja nemám diamanty, Dávaj. Ja Dávaj. nemám No, diamanty. Len zero? Ziroj. Hero. Kde si? Hero. Kde si? OK. Dobre, moja zbierka sa uspíšila. Kapitán Amerika. Dok sa 5 No, zober si. Máš drevo, Adam, máš drevo? Dok sa 5 diamantov. Ja. Daj. Dok sa 5 diamantov. Ja dám Olajcovi. Hej. No, nemôžem. Sa s ním podelím. Máš enchant? Olec, poď home. OK. Tak ešte by som vykonal ešte. Čo? Počkaj. Hej. Ja tu dodám takú moju motrapku. A tuto spravím také. Hej. Ja si sem dám vlastnú čest. Dobre. Motrapku. OK. Čo? Ďakujeme ľuďom, čo sa klikali na toto video. A ešte pokračuje. Hehe. Takže toto si... Nie, toto si necháme. Krásna kocka. Hej. Tak. Wow. Teraz ideme to ukončiť. Dajte všetci na mňa port. Čakajte. Daj na mňa port. Prosím. Lomeno TP. Na čo to ja píšem? Nespadni. Adam! Veď ani že nespadni. Ja ťa zabijem, choď mi pre tie veci. Nejdem, ja dole nejdem. Videl, ty si čo? Boha. Ty si sám padol. Videl, ale toto má 4 poschodia normálne. Keby dačo, tak ja ti dám aj tak 60 toto. Vieš čo? Diamantov? Nie. Železa. Tak ale ja som tam mal. Uha. Máš 5 diamantov si tam mal. Truban, zmazali sa No tak mi daj ten iron všetko. Zmazali sa tvoje veci, Truban, všetky, čo si tam mal. Počúvaj,
Matúš, poď, sportni sa. Tak mi dajte na Keď sa Irona portni, dám. ideme to ukončiť. Na teba sa portu nemôžem. Dobre, okej. Videl som videl som... Trubana. Áno. Áno, ale ja som išiel dozadu, A on Matúš. padol sám, keby niečo. Áno. A ja nechápem, prečo ma sem portoval. No lebo to ideme ukončiť. Tu. Áno, tu. Je to to. A kde ste vlastne? No daj, Daj to na mňa. A to poráčko nedávam. Môžeš snívať ďalej. Matúš. No, počkaj. Ďalej, počkaj, lagujem. Matúš Olajec. Čo je? Čakaj, vidím Už lagujem. som zase bez vecí. Matúš Olajec. Čo chceš? Okamžite sa portni. Čakaj, bože. Okamžite sa portni. Nevieš počkať Neviem, jednu... lebo ukončujeme to. Poď sem a potom môžeš robiť, čo chceš. Tak to ukončíme bez neho. Môžem robiť, čo chcem? Hej, keď Hej. spravíme. No okej. Keď tak. ukončíme. Ako sa volá Ziroj? Nie, Jano Považan. To je možno toto... Áno, Ziroj. Okej. No do prči, toto nedopadne dobre. Dobre. Ukončujeme tento diel. Hej. Jupi, jupi. Čau, čiže. Oh. Dali lajky. Si hnusné, keď si. Nie! Končíme zabijem. tento diel. Veľmi ukončujúci diel. Haha. Čaute. Aha, nevyšlo ti, aj tak som si vytvoril vlastnú časť, to má tá svoje veci. Haha. Ešte, že aj ja. Ty máš čestku, to mám. A Mat- Ja tu malinku. Adam, dáš mi Iron? Trubán. Daj mi Iron, muzerant. Čaute, čus.